druhom tohtoročnom dieli sme sa vybrali do Akadémie kreatívnej fotografie a vedľa mňa sedia už traja ľudia, z toho dve dámy a jeden pán, ale po mojej lavici sedí Katka, vedľa je Dominik a nakoniec Ľudská. Postupne si ich predstavíme, aby ste sa čo to dozvedeli o Akadémii kreatívnej fotografie. Tak Katka, mňa by z úvodu zaujímalo, čo je to vôbec Akadémia kreatívnej fotografie, kedy vznikla a vôbec aké miesto na poli fotografovania na Slovensku vyplňa. Akadémia kreatívnej fotografie je v prvom rade fotografická škola, ktorá je určená ľuďom, ktorí radi fotia, s láskou k fotografii. Nie je určená profíkom, respektíve skôr je určená ľuďom, ktorí začínajú fotiť, alebo to majú ako hobby, alebo by sa radi do toho profesionálneho prostredia dostali. Mňa by zaujímalo, aké kurzy máte. Aby som teda bola konkrétna, začíname kurzami, ktoré človeka prevedú tým technickým, čo sa zrkadlovky týka, to znamená, že technickými základmi, kde pochopí, ako ten fotoaparát funguje. To ale, ako ja hovorím, je iba jedna noha dobrej fotografie, pretože poznáme mnoho príkladov fotografov, ktorí technicky zvládajú ten fotoaparát a napriek tomu z toho ešte stále nevylízajú pekné fotografie. Takže preto tu máme aj tú druhú nohu a preto sa voláme Akadémia kreatívnej fotografie, pretože učíme ľudí, že nie len tá technika, ale aj tá kreativita je pre fotku podstatná a to je tá druhá noha, ktorákoľvek z nich krýva, tak tá fotka potom bude tak trošku padať na držku. Ja by som sa spýtal, všetko prebieha vo vašich priestoroch, alebo chodíte aj niekam inám, hovoríš trojdňové, to znamená tu sa býva, tu sa je, tu sa spí? Drvivá väčšina vecí, alebo tých teoretických častí prebieha, alebo teda koná sa u nás v našich priestoroch. Samozrejme, všetky naše kurzy majú aj praktickú stránku, nielen teoretickú, a tá praktická stránka od naše fotenie, to znamená, že ľudia chodia fotiť vonku, prípadne vnútri, keď nie je dobré počasie, ale samozrejme máme aj kurzy napríklad krajinárske a tie sa robia úplne externe. Pripravujeme letné workshopy, napríklad výlet do Toskánska. Takto nám pekne Katka predstavila Akadémiu kreatívnej fotografie. Ja pevne verím, že všetky tie veci nakupovali v Megafoto. No ale teraz už premostím k Dominikovi, ktorý je lektorom niekoľkých kurzov a on by nám povedal už, ako prebieha samotný ten kurz a aký prístup dávajú lektori a čo všetko vníma on z pohľadu lektora. Ja učím množstvo kurzov, počnú od technických základov fotografie, ale stále zdôrazňujeme študentov, že tá technika je len prostriedkom na to, aby dokázali dosiahnuť nejaké kreatívne nápady. Takže potom zároveň pokračujeme hĺbšie, to znamená, ja osobne učím množstvo kurzov okolo živej fotografie, čiže reportáž, dokument, aj experiment a až do takých špecialít zachádzam ako napríklad športová fotografia. A keď si sa pýtal na lokality, kde kurzy prebiehajú, tak napríklad veľmi zaujímavé športová fotografia, keď ideme fotiť živý zápas extraligu basketbal, treba, čo sme niekoľkokrát boli a študenti to veľmi pochvaľujú, lebo si môžu priskúšať prácu ako keby úplne profesionálnom nasadení. Čo by som považoval ešte za dôležité zdôrazniť je, že ten spôsob, akým my učíme, nespočíva len v tom, že poskytneme tým ľuďom nejaké informácie, ale snažíme sa, aby tí ľudia pochopili tie súvislosti, aby vedeli rozmýšľať fotograficky, aby vedeli, čo má aký vplyv na fotografiu, aby sa nestalo, že dokážu si poradiť v nejakých situáciách, ktoré my tu namodelujeme, ale aby si poradili vo všetkých možných, čo ich stretnú, rôzne svetelné problémy a tak ďalej. Čo to je dôležité. Ten prístup je taký skôr vysvetľujúci a my sa tu vlastne neučíme, my sa tu zabávame a popri tom sa tí ľudia dozvedia veci, ktoré sú dôležité. Vyučujeme Lightroom, Photoshop aj Sonar a tiež to robíme nie len takou formou, že naučíme vás, kde si vyklikáte, čo vyklikáte, ale považujeme to za súčasť tvorivého procesu. To znamená, že sa na tie obrázky pozeráme stále ako fotografii a snažíme sa z tej fotky ešte vyťažiť, čo sa dá aj v tej fáze postprodukčnej. Dovolil som si prisadnúť k Ľudske, ktorá je jednou z absolventiek kurzu, ktorý absolvovala v Akadémii kreatívnej fotografie. A Ľudská, moje otázky budú veľmi jednoduché. Pokojne môžeš hovárať lektorov aj pani riaditeľku. Chcel by som vedieť, ako sa ti tu páčilo, čo všetko si sa naučila, nejaké chytné príhody. Tak mne sa v AKF veľmi páčilo, to je vlastne, toho dôkazom je to, že som chodila a chodím ďalej aj potom na klub. Čo ťa tu drží? Okrem Dominika možno. Zostala som sem chodiť kvôli tomu, že vlastne nadviazala som tu kamarátstva, ktoré som chcela potom ďalej pestovať. Páčilo sa mi, akým spôsobom to tu funguje, páčilo sa mi všetky veci, ktoré sme spolu pozažívali a vedela som, že vlastne klub potom poskytuje aj ďalšie príležitosti, ako utužovať tie kamarátstva a ako sa môžeme spolu venovať rovnakému koníčku, ktorý nás baví a tak som to chcela využiť.
Milí televízni diváci, ak chcete zažiť neopakovateľné zážitky, ako zažila Ľudská pod vedením skvelého lektora Dominika alebo ešte lepšej riaditeľky Katky, neváhajte sa prihlásiť na niektorý z kurzov alebo nakupujte v mesiaci apríl v predajni Megafoto v Light Parku a každý nákup bude ohodnotený skvelým poukazom, ktorý získate k akémukoľvek nákupu v predajni Megafoto v Bratislave. Záverom tejto relácie vás musíme informovať, že predajňa Megafoto sa sťahuje. Doteraz sídlila na Račianskej oproti Figaru. No od marca nás nájdete na novej adrese Gaštanový hájik, budova Light Park na 2. poschodí. Lepšie parkovanie. Máme tu výťahy, schody, máme tu skvelú reštauráciu, no v blízkosti je zástavka MHD, čiže električka, autobusy, bezproblémovo aj sadka a vlaky, pretože je to nedaleko bratislavskej stanice Vinohrady. Light Park od marca na Račianskej 90, to je Gaštanový hájik, kde nájdete novúčičku predajňu firmy Megafoto.